Čaute. Nachádzame sa v Tatranskej Polianke a ideme po zelenej značke smerom na Sliezsky dom a chceme sa dostať na Batizovské pleso a zísť dole do Vyšných Hagov. Z asfaltovej cesty sme odbočili do ľava a pokračujeme po zelenej značke. Vyzerá to tak, že sme sa opäť dostali na asfaltku a ideme nájsť značku. Tam raz pôjdeme. Však. Tam pôjdeme. Asi po 100 metroch je tu opäť odbočka. Opäť na turistický chodník. Ako sa ti šlape? Krásny deň na šlapanie. Stále zelená. Dostali sme sa do takého hustého lesa. Pomerne hustého. A čakáme na nejaký smerovník. Teraz nám povedz. Prečo je dôležité mať páčok v lese, keď ideš do Národného parku? Aby sme si všetky smetia mohli zobrať do sebou naspäť domov. Presne. Čiže páčok je potrebný a majte ho vždy. A tam zbierajte odpad a potom ho odnesiete domov, aby ste tu nenechávali zvyšky. A takisto môžete zbierať smete, ktoré nájdete po ceste po iných ľuďoch. Presne tak, ako my. Lebo je ľahké. A nezaberia vám toľko miesta. A zachránite prírodu. Medveďa. Dostali sme sa na raz ceste na Veliskom moste. 1304 metrov nad morom. A pokračujeme po žltej značke raz ceste na Batizovskej zákrute. Keďže ideme na Batizovské pleso, asi to je logické. Či? Čiže po žltej a vyzerá to ako asfaltka, uvidíme ako dlho. Keby ste išli tam po zelenej, po tom turistickom chodníku, tak sa dostanete až na Sliezsky dom. Trvá to asi hodinu, tu napíše. Že hodinu. Ale my po žltej raz ceste na Batizovskej zakrute. Toto je Slavkovský štít. A toto je moja žena. Opäť asfaltková zakruta doľava a vždy pokračujeme po asfaltke.
pokračujeme po žltej, po turistickom chodníku. Je tu jasne napísané, že tu ľudia nemôžu fajčiť ani zakladať oheň. Prejdeme o 5 metrov ďalej a je tu na pohodená krabička od cigariet. A nechápem, čo za človeka toto spraví. Tak. Dostali sme sa do oblasti kosodreviny, všade naokolo je kosodrevina. Stále sa držíme na žltej značke turistickej a ideme stále po takýchto kameňoch a neviem až pokiaľ pôjdu, ale myslím, že až hore. Čo je v pohode, lebo chodí sa na tom trošku horšie, šmíka sa, ale ujde to. A máme úplne bezvetrie, aj keď sa jemne zatiahlo, tak ani Vánok nie je vôbec, čiže akože čas na turistiku úplne vhodný, aj čas fotiť sa. Takto sa chodí ťažko potom. Tak, môžeme pokračovať. Máme okolo seba krásnu prírodu a mimochodom tam dole, tu na v mrakoch, je Tatranská polianka, odkiaľ sme vyražali. Červená značka ide zo Slieského domu a pokračuje až na Batizovské pleso. A pokiaľ všetko pôjde ako má, tak sme tam za 30 minút. Ako píše. Takto vznikajú GoPro fotky, prvotriedne GoPro fotky. Mla prešla a vidíme,
krásnu inverziu. Hej. Teda, hej. Takže zaťahlo sa nám. Začalo trošku pofukovať. Ale my postupujeme stále po červenej značke až na Batizovské plese. Tešíme sa. Máme takýto výhľad. Už každú chvíľu budeme pri plese. Pretože pleso je tu. Ešte takto prejdeme a už sme tam. Trasa zraz cestia až na Batizovské pleso je úplne bezproblémová. Mierne stúpanie, kamene a nemôže sa stať, že by ste odbočili inde, alebo proste ide to v kosodrevine. Tu na už je tráva a je vyskladané kameňmi. Takto. Toto sme presne čakali. Pleso. Batizovské pleso. Pleso 1884 metrov nad morom. Ty si už 1885. Sa. A teraz sa ideme občerstviť, napiť, vypiť, zjesť niečo a ideme dole do Vyšných Hágov, čo nám bude trvať hodinu 30. Čaká nás už len cesta smerom dole. Hore už nepôjdeme, čiže dosiahli sme vrchol. Občerstvený, napitý a ideme dole do Vyšných Hágov, čo je presne tam dole. Podľa tabuliek je to hodina a pol, tak uvidíme, ako dlho nám to bude trvať.
Ako sa ti páči Batizovské pleso? Batizovské pleso je veľmi nádherné. Momentálne je trošku primrznuté. Vyzerali z rozprávky. Má nádherné okolie. Krásne vrchy okolo. Kamziky. Je tu malo ľudí. Kamziky sme nevideli. Išli niekde asi spať. Ale... Chce sa tu pekne posediť. A užiť si krásnu prírodu. Tak. Skúste to. Od Batizovského plesa, keď už idete preč, tak sa červená značka so žltou stotožňujú, idú tou istou cestou až do tohto miesta. Tuto aj je na smerovníku, červená ide hore na Popradské pleso a žltá ide dole do Vyšných Hagov, kam chceme ísť my. Ideme dole po žltej turistickej trase, po takýchto kameňoch. Tak, keby bol sneh, tak by to bolo asi komplikovanejšie. Ale na to, že je 26. november, tak je akože celkom teplé počasie. A sneh tu nie je v podstate žiadny, okrem vrchov. Čiže tak. Pokiaľ idete smerom dole, tak nezabudnite sa obzrieť za seba, že aké výhľady máte, lebo stojí to za to sa otočiť a pozrieť, pokochať sa, aj keď vám ide vlak a ponahľate sa, to je úplne podstatné v tejto chvíli. Ideme po takej kamenistej ceste v kosodrevinách. A čiže aby ste sa nezlakli, že idete do nejakej neprebadanej krajiny. V tom poriadku. Kosodrevina a kamene sú v Tatrách v poriadku. Konečne tie kamene na ceste skončili a my môžeme chodiť po normálnej zemi a drevách a ide to rýchlejšie, čo sme veľmi, veľmi vďační. Nič nie je lepšie na energiu počas túry, na dobitie energie počas túry, ako banán. Možno je to vtipné, ale je to tak. A my máme banány vždy pri sebe, keď ideme niekde. Ale možno... Ahoj! Ja tu točím! Ale aj keď je banán príroda, nie je vhodné vyhadzovať šupky vyhadzovať do lesa alebo niekde, kde to nevidno, pretože keby toto spravil každý jeden návštevník národného parku, tak by z celého parku, z
celých Tatier bolo jedno veľké smetisko. Čiže aj šupky od banánu, aj nedojedené jablka a také ovocie, zeleninu je dobré tiež dať do sáčku ku odpadu a potom vyhodiť. Ďakujem. Už sa nachádzame v lese, čiže už sme bližšie pri Vyšných Hágoch. Aj táto cesta je taká, že sa nedá nikde stratiť, že aj bez sledovania značiek budete stále na žltej. Došli sme ku Altánku a pokračujeme smerom dole. Tam takto. Takže dostali sme sa do Vyšných Hágov už a k zastávke sa dostanete tak, že prejdete cez kolajnice, pojedete po ceste, prejdete most a pojedete do ľava. A tu je zastávka na električku. Hej, v pohode. Takže nachádzame sa na zastávke vo Vyšných Hágoch a túra je ukončená. Celý trip je ukončený a bolo to vynikajúce. Počasie nám vyšlo, ešte aj teraz je modrá obloha a dali sme to. Dúfam, že sa vám túra páčila a dúfam, že ju absolvujete tiež. Ešte sa dá to stihnúť aj teraz, aj keď už je trošku chladnejšie, ale dá sa. A ak ju absolvujete, podielte sa s nami, posielajte fotky a sledujte blog, nový blog lifeisadventure.sk, facebookové stránky, Instagram. Čaute.